OK, takže čaute, moje meno je Arfles a vás to bolo videjko. Dneska to je hra s názvom Death Must Die. Ak ste niekedy hrali Vampire Survivors, alebo aspoň videli, tak tento štýl hry je dosť podobný, ale nie nutne. Ale ja vám samozrejme všetko vysvetlím, tak na to by sme mohli spustiť hru. Je tu veľmi jednoduché ovládanie, hýbanie sa, dešovanie medzerníkom, ale v tejto hre je rozdiel s tým, že väčšinou v survival hrách sa vám všetko aktivuje automaticky a vy neútočíte. Ale v tejto hre to je iné. V tejto hre útočím kliknutím, čož túto hru oddeluje celkom dosť od iných survival hier, pretože, jak som už spomínal, tam všetky zbrane útočia za vás. Tuto si to musíte vyklikať. Teda, vy ste si to vymačkal všetko. Sorry to have kept you waiting, friend, but it seems you started quite the way without me. Tuto taktiež namiesto normálneho levelovania sa vám každým levelom objaví nejaký boh, ktorý vám dá nejakú super schopnosť. Napríklad toto je Jason Momoa. A on vám vždycky povie nejaký lore k tomu alebo niečo. Máte tu 7 rôznych kategórií útokov alebo podobne. A to v podstate robí to, že toto je náhrada za váš klasický útok. Čiže váš normálny útok bude stále fungovať takisto, že proste kliknete a niečo sa stane, ale bude ovplyvnený nejakou abilitkou od nejakého konkrétneho boha. To isté aj dash a strike môžete mať iba jeden, to je nejaká abilita navyše. Potom cast, to môžete napríklad castiť nejaké spely, čiže to si potom ešte ukážeme. Power, to vám zvyšuje nejaký power. Summon, to summonuje nejaké žijúce organizmy, alebo jak by som to pomenoval. A passive, to sú proste pasívky, čo vám zvyšujú napríklad damage alebo niečo. To je aj krásne vidieť, že čo je ktoré, keď kliknem na nejaký, keď prejdem myšou na nejaký ten upgrade. Asi si dám tento Devotion to Aegir, čiže to je pasívka proste na damage a podobne, že nebudem musieť sa nejak veľmi s tým štvať. A lórovo táto hra je celkom zaujímavá, pretože je to o v podstate takých rebeloch, ktorí chcú, aby zomrela smrť. Ja neviem, jak by som to inak opísal. Ešte taktiež tak random po mape. To je tu tentokrát zrovna boss, ktorý má celkom dosť životov, čož sa mne osobne moc nepáči, ale čo mám s tým robiť? Mám ho možno tak zabiť. Ale chcelo by to nejaké tie boosty, pretože sa cítim byť veľmi slabý. A čo som chcel povedať, že náhodne po mape sa tu nachádzajú takéto nejaké šrajny, ktoré vám dajú nejaký buď... Dobre, Lady Justice, ticho teraz. Som hovoril o nejakých tých ruinách na mape alebo niečo, ktoré vám dajú buď pasívny upgrade na čo viem najbližších 30 sekúnd, vám dajú nejaký boost, alebo vám dajú nejaký permanentný boost, čo viem, vám zvýšia o 5% útok. Napríklad, hej, to som si teraz vymyslel. Tieto Celestial Wings od Lady Justice sa mi celkom ľúbia. Tie robia to, že budem mať rýchlejší movement speed po tom, čo dešnem. Čož oproti iným možno není tak dobré, ale áno. OK, sú tu páni gardi. Ono tu taktiež počas každého svojho runu dostávate takto itemy, ktoré mi napríklad teraz dropol. A keď si môžete všimnúť, tak ja už nejaké itemy teraz na sebe mám. A v podstate tie vám zvyšujú túto statistiky, ktorých je fakt veľa. Akože to, keď chcete, to keď niekoho fakt baví si čítať takto veci, tak je to dobrá hra pre ňoho. Napríklad môj normálny útok je bez tohto. Toto mám Candy Cane na útočnú zbraň a to v podstate robí to, že zamrzám tých enemákov bez akéhokoľvek upgradeu, čož je celkom cool, ale podľa mňa sú tu určite nejaké lepšie možnosti.
A taktiež tu máte viacero postav, toto je iba jedna z nich. Ja ju mám asi najradšej, pretože má range útoky oproti ostatným. Všetky ostatné sú melee. Všetky ostatné sú melee. Ostatné sú melee. Okrem teda jednej, ktorú som tak v živote nehral asi. A príde mi, že som extrémne slabý na to, čo už mi tu chodí za enemáku. Čož... Neviem, jak by som vysvetlil. Dobre, ticho. Jak ste si mohli všimnúť, majú zaujímavý výzor, všetci tí bohovia. To je napríklad nové Terracotta Army. A to je summon, čiže ja to asi zoberiem a budem tu mať proste takýchto chlapcov, čo sú sochy a budú tu búchať s kladivami alebo niečo. Dostal som sa do časti, že ma tu proste uväznili na jednom mieste. To je v podstate taká blokáda predtým, ako sa dostanem niekam ďalej, pretože v podstate si to môžete predstaviť ako hordu, ale v zmysle, že dokiaľ ju neporazím, tak to proste budem uväznený alebo také niečo. Je to proste horda, ktorú musím splniť. Keď zoberiem si lifesteal a healovanie od Lady Justice, to sa mi teraz dosť zíde. OK, ono tie steny už zmizli, ale tie animácie ešte... Tých animákov tu je o dosť viac než dosť. Kamo, takýmto tempom to bude úplne všetko v riti. Podľa mňa by som to mohol rovno vzdať, lebo ja mám taký pocit, že ja som ten build začal úplne na hovno. A že mám absolútne extrémne nízky level na to, že čo by som mal mať. OK, mám taký pocit, že už nemám moc na výber a asi si od tej... Počkaj, ale to je Sword of Justice. Jo, taktiež, ako ste si mohli všimnúť, sú tu rôzne variácie tých útokov, čiže napríklad doteraz boli Common a teraz sú Expert, čož v podstate iba znamená, že sú lepšie, rýchlejšie, čiže za každý upgrade sa tie statistiky zvýšia lepšie, čo zvýšia viacej. A rozmýšľam, že asi zoberiem ten Sword of Justice, pretože to je summon a akože nie je to moc dobrá investícia, ale ja to skúsim. Dobre, kde je môj Sword of Justice? Oni ma oskemovali, ja tu nevidím, kde je môj Sword of Justice. Dobre. Aha, a preto tu máme bossa. O, vidím ho. On je actually hodne silný. Okay, Necromancer je proste prvý boss, čo tu je, áno. A ten proste robí také klasické nekromantické veci, napríklad, že zobudza mŕtvych. Musím povedať, že teraz tí moji samoni robia celkom dobrú prácu, hlavne ten Sword of Justice. Ten Necromancer, to už má skoro za sebou. OK. Teraz som dostal cez držku trochu, ale on dostáva tiež a má fakt málo, len ja mu doslova nič neuberám, to musí ten Sword of Justice urobiť. Už je skoro dole, poď sem. Yes. Padli z neho nejaké dropy a ešte k tomu nejaká esencia. OK, super, máme tu hordu číslo 2, alebo to aspoň tak vypadá. Ten Sword of Justice, musím povedať, že robí celkom dobrú prácu, len ja neviem, jak nadlho som schopný žiť v tejto krajine, nekrajine. Mám taký pocit, že za chvíľku umrem. Mne príde, že tých expov zbieram extrémne málo. Dobre. Keď zoberiem Ocean Attack. OK, to mi spravilo, že mám dva útoky, ktoré vyzerajú, že piercujú trošku. Ale konečne dávam nejaké väčšie damage. OK, teraz som sa nechal dvakrát úplne zbytočne hytnúť. Trikrát úplne zbytočne hytnúť, fajn. Jo, ale vypadá to, že už tu mám pod väčšou kontrolou. Aspoň o niečo. A keby som nemal predtým tých samonov, tak ja to reálne. OK.
Guidance. To vyzerá extrémne cool, hlavne ten master, čo už znamená, že to je extrémne dobré. A každú 1,5 sekundu mám garantovaný critical hit, tak to berem, že určite. Ok, ale títo chlapci zdušení majú celkom dosť života. Akože nebudem klamať. Celkom decentne dosť. Dobre, absolútne neviem, čo znamená peace in mind. Proste, ja neviem, som sa napil vodičky a zrazu som ukludnený, alebo také niečo. Možno to niečo znamená, že som... ja neviem. Ale ukazuje to nejaký efekt. Idem to na Ocean Attack, proste zlepším damage a všetko. Ok, toto musím povedať, že začína byť celkom brutálne s týmito sokami, alebo čo to je vlastne, neviem. Ok, asi ten guidance level upnem, čiže budem dávať ešte častejšie tie kritikály a sú tu ďalší bossovia, tentokrát sú dvaja, pretože to sú draci, Baronová ľavá a pravá ruka. Obidva majú takýto úplne super dash a útok na blízko. A je to veľmi nebezpečné. Práve som umrel. Super. A toto bol celkom zlý run. Akože hej, toto je proste miesto, kde vždycky sa respawnem. A chcel by som si skúsiť nejakú inú postavu. Lorien. To je lukostrelec. Toho som ešte... Actually som ho asi hral, pretože tu na neho mám nejaké veci vypnuté, ale... ja mám luk pre neho. Skúsim to ešte raz. Jo, on má od začiatku samonou. Okay, musím povedať, že tento chlapec má dosť lepší štart. To je Mort, ktorá je dcéra smrti, ktorá ide proti svojej matke, alebo alternate. Ja to skúsim alternúť. Vydalo mi to elektrického chlapca. Ja si zoberiem ten Lightning Bolts ako power. A to funguje tak, že keď prejdem nejakú dráhu, tak to strajkne enemákov v mojom okolí, čož môže byť dosť užitočné, hlavne keď sa budem hýbať. Aha. On má proste útoky, že o tomto som ani nevedel. Ja som myslel, že proste môžem strieľať iba takto postupne po jednom šipe, ale on má zaujímavý útok v tom, že môže dať dva normálne, že má proste útoky po sebe. Ale keď to držím, tak nejde vždycky dešovať, čože je zaujímavé. Lady Justice, neviem, či ťa chcem znova. Dám Alternation. Summer. Dnes si zoberiem Breath of Fire, to je strašne dobrá vec. A toto je Winter, to je jej sestra, ktorá je proste... Aha. Dobre, alternatil som ju a teraz je tu Aegir. Aegir? Asi tak sa to čítam. To je na samon. Počkaj, ja chcem Sea Serpent, ja to chcem vidieť. To je aké cool, som nevedel. Ja som tu chcel tú forčku. 20 armoru alebo 15% a tak damage. Snažite na tak damage, kto potrebuje armor. Kamo, tak ale ten Serpent, to je úplne, že wow. Jo, ešte ten Breath of Fire, či jak sa to volá to, čo som si zobral od tej Summer. Upgradenem tu Sea Serpent. To, čo robí ten útok, čo som zobral od Summer, tak keď hitujem enemákov, tak to urobí predo mnou takýto oheň, ktorý proste dáva celkom pekné damage. Chcem povedať, že toto je dosť dobrá akože postava, pretože ten piercing, čo má, že piercuje všetkých tých enemákov, to je úplne že brutálne. Kámo, ešte upgradenem tu Sea Serpent.
No tu sú celkom takí tough cápci proste, oni sú trošku... trošku viacej armoru. A tieto kocky sú dosť vtipné, akože. Ja si zoberiem asi Chain Lightning. To je proste útok, čo vo všetkých hrách je minimálne decentne dobrý. To bolo trošku, povedzme, že nepriaznivé odo mňa, hlavne to, koľko je tu tých svíň. Už by som si pomaly mohol aj vybrať ten útok, ktorý budem chcieť. Máme tu prvú svormu. Ja nechcem asi znova tohto. Ešte si zoberiem Flood ako dash. Čokoľvek, čo to robí. Mohol som si to prečítať aspoň. Ale vypadá to, že to dáva damage, tak ja budem rád, keď to dáva damage. Proste damage sú super, damage sú fajn. Damage si dávam vždycky na obed, na večeru, na ranejky, proste damage stále. Okay. Ja asi zoberiem ten split second attack, čo mám z Leigonga. Že teraz budem mať elektrické šípy. Lightning Orbina Master, tak to berem. Áno, OK, toto som ani nevedel, že sa môže. Môj raj sú totižto také zaujímavé bohyne, alebo ja neviem, čo to vlastne je. Teraz mi dali možnosť si upgradenúť môj Chain Lightning na Arc Lightning. Takže dáva väčší damage do elitných enemákov a bossov. Ale stratím jeden strike slot, čož neviem, či sa mi oplatí. Ja si zvýšim šťastie o 5%, proste ja... Neviem, či to mám zapotrebie ten Chain Lightning upgradeovať na iba elitky a bossov, lebo ono to je skorej od toho, že to vie hitnúť tých strašne veľa enemákov naraz, čož väčšinou nie sú elitky ani bossovia. Ok, ale možno by som mohol prestať umierať, to by pomohlo. 12 životov, ok, miau. Dobre. Super, je tu boss. Zvyšil som si max life. Necromancer. Super. Ok, toto je veľmi, veľmi nepekné. A vôbec sa mi to nepáči. To bude actually dosť tesné, keď sa mi to podarí, keď sa mi ho podarí poraziť. Kámo, ale teraz je úplne overwhelmnutý, on tam má strašne veľa tých mojich summonov. OK, môžem float upgradenúť serpent. Zoberiem tu si serpentu. Ako sa tu furt spavnú tí lukostrelci skeletóny, tak je dosť otravné, pretože na to musím celkom veľký pozor dávať. OK, veľa duchov, nekromancer je skoro mŕtvý, ale zabil som ho. Kamo, actually sa mi celkom darí, ja to nechcem zakriknúť, hej, len to príde, že to není také zlé. Dobre, dopoviem a dostanem hit. OK. Pred chvíľkou som hovoril o tom, že jak sa mi celkom darí. Už to zase tak veľká pravda není. A títo skeletóny taktiež strieľajú navádzané šípy, čož je dosť... že není sú tak moc navádzané, čiže sa im dá vyhnúť, ale je to rozhodne nepríjemné, musím povedať. Kamo, ale už stačí.
Stop it. Dobre, ja teraz idem reálne, že dodžovať iba. Dobre. Kamo, ja som do toho dešol, ja som taký idiot. No nevadí. Ale tuto na konci si aspoň môžem pozrieť, že čo malo aké DPS-ka a nevadí. Proste som to posral. No, ale to by asi pre dnešné video mohlo byť všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Keď chcete nejaké pokračovanie z tejto hry, tak nezabudnite na like, komentár, prípadne odber. A vidíme sa niekedy na budúce. Zatiaľ čau.